Menuj sa, ale vítajte u parkourovej hre Skywars. Práve som vyšiel z telocvične, preto možno budete počuť, ako som zadýchčaný. Wow! Ďakujem za tú menšiu informačku, že zatiaľ to nemám ani jeden dislike. Som veľmi rád a ja vás podporím, nebojte sa. Potom mi do komentáře napíšte vašu YouTube stránku. Akože zatiaľ sa mi to vede. To je akože na ohrozovanie, na schvál. Oh shit! A tu som bol aj včera. Včera som si to skúšal! A to čo ja? Sme to za chvíľu mali. Rýchlo kidu. Tak. Už teda idem hrať. Takáto je hra. Ideme do nejakého domčeku. Máme tu vlastne bojovať. Zatiaľ sme ani jednu hru nevyhrali, ale nevadí. Ideme. Takže ideme. Také na to minulá srdiečka. Aj potom, keď prehráme, tak by sme išli menší parkour. Tak, presne toto som hľadal. A ideme do druhého domu. Galaktik! Asi si poje pre normálnu gumičku. Neboj się! Postav to. Postav to, neboj. Čože? Nejak to neviem. A ten duch ma zhodil. Ne. Ne. What the? Teraz som duch. A ja teda idem. Tak, ideme si ešte raz skúsiť ten parkour. Počkaj. Labors. Teraz som tam našiel novú hru. Labors. ibsg.net. Tak, skúsime. Ne! Ja som pri prvom balóne. Asi sa to už jeden prekonal. Včera večer. Ale stále nejak to už zrazu neviem. Ideme. Tak. Ja už by som to ukončil. Ja by som dal pokračovanie, takže ak sa vám toto video líbilo, dejte prosím like. A keď ste také ešte nejaký pekný odber nebo nejaký krásny komentár. A keď sa vám to nepáčilo, tak mne radšej ignorujte a prosím nedávajte dislajky. Tak zatiaľ by to už bylo všechno. Tak